Priatelia, vítajte v obci Zborov nad Bystricou. Nachádzame sa v lokalite asi jednu z najkrajších, ktorú si môžete vybrať na bývanie. Nad nami je už len chránená krajinná oblasť Kysuce, kde sa stavať nebude môcť. A máme na predaj exkluzívne veľmi zaujímavý rodinný dom, prakticky v štádiu holodom, kde sú naozaj predimenzované materiály, veľmi kvalitne spracované, keďže majiteľ to robil skutočne pre seba. Rozhodol sa dom predať, sú tam príprava na fotovoltaiku, kamerový systém. Pozemok má 1511 m2, čiže je tu dostatok priestoru na vyžitie. Užitková plocha 290 m2 dvojpodlažného domu, dve kotolne, všetky inžinierské siete. Čiže neviem, že či takúto nehnuteľnosť sa dá na Bystrickej doline ľahko nájsť. Tá príroda toto nádherná, chodia tu srnky, jelene. Myslím si, že je to niečo pre náročnejších a samotná dostavba môže byť už vo vašej réžii podľa vlastného uvaženia. Samozrejme, majiteľ je pripravený maximálne byť napomocný. Priatelia, poďme sa na ňu pozrieť. Tak čo poviete, priatelia? Naozaj môžeme smelo povedať, že ide o vynikajúcu nehnuteľnosť s možnosťami naozaj exkluzívnej dostavby. Krásna príroda tu v okolí, oplatí sa tu ísť pozrieť. Je to naozaj celoživotná investícia, kde sa určite bude dobre bývať. Pokojne nás kontaktujte, holeštiak.sk Reality, sme tu pre vás.